Tak ahojte ľudia, dneska tu máme unboxing od pyrosr.cz za 60 eur, hej, 60 eur, takže poďme to otvoriť. Tak asi som to zle otvoril, ale tak poďme na to. No, výkon. Ako tu prvé máme Dumum Nano, asi tu budeme mať, hovorím, 10 krát ešte. 3 Double Pirát, Powerful Bulldog, to má myslím 2 gramy na kus, hej, 40 gramov, 2 gramy, Mini Dumbum, 24 gramov, či 24 gramov, 24 kusov, takže Dumbum Nano ešte, hovorím to asi 10 krát tu budeme mať. Výplň, Dumbum Nano, ešte viacej výplň, Dumbum Nano. Darček, ďakujem za darček, Small Silver Crackers, no. Malá fontáka, Kamuro. Môj kompakt Edwin, malý kompakt Edwin, hovorím ešte dvakrát Dumbum Nano. Angry Bulldog, single shoty Dumbum, kompakt ďalšieho, bombky, áno, Radiation, 25 rán, to je 25 rán a 20 mm. A toľko to. Zabudol som. Ešte tu mám Viperky. A už nič nemám, iba výplň iba. Takáto. Vítaj v našej pyrobande, no hej. No, ešte mi príde Ecopyro objednávka a takisto, hej, ešte z Ecopyro mi príde objednávka. Tak to dnešné video by bolo toľkoto, tak ďakujem, ahojte.